Na predaj 6-izbový dom len za 450 000 s úžitkovou plochou vyše 290 m2 v Moste pri Bratislave na vyše 11-arovom pozemku. Nehnuteľnosť je možné využiť na bývanie s možnosťou podnikania na spodnom podlaží. Prípadne rozdeliť na dve samostatné jednotky so samostatnými vchodmi. Dom je rozdelený na dve podlažia. Spodné podlažie, ktoré je z polovice vsadené do suterénu, sa využívalo na podnikanie a na bývanie. Vrchné podlažie pozostáva z veľkej obývačky, troch samostatných spální, kúpeľne, WC, kuchyne a predsenie s chodbou. Všetky rozmery a dispozíciu si môžeš pozrieť v inzeráte na nestproperty.sk. Garáž nemá len jednu, ale rovno dve. Ak by si mal megalomanské plány, môžeš bočnú garáž zrušiť a spraviť cestu popri dome a vzadu ešte teoreticky niečo postaviť. O kúrenie a ohrev vody sa stará nový plynový kotol, plus v dome sa nachádzajú dve klimatizácie. Dom je samozrejme napojený na vodu, ale na pozemku sa nachádza aj studňa. Taktiež je napojený na elektrinu, plyn aj kanalizáciu. Pozemok má rozmery 70x18 metrov. Záhrada je udržiavaná s viacerými okrasnými, ale aj ovocnými drevinami. Na záhrade sa nachádza altánok a záhradný domček. Autobusovú zastávku nájde 6 minút peši. V obci sa nachádza materská škola, základná škola, potraviny Lidl, Kraj a Terno. A ak to už nevieš vydržať, tak žhav telefón a volaj.